Tomino, najprv by si nám mohol povedať, jak si videl celý ten moment pri tvojom zranení? Najlepšie je to, že si to vôbec nepamätám. Už si pamätám len, ak som vyflusol zuby. Ale teraz sa už na tom len smejem, takže už je to šport a čo človek narobí. Mohlo sa stať horšie. Mohol by si nám prezradiť, že aká je teda diagnóza, čo ti to spôsobilo? Mám zlomenú prakticky túto hornú kosť a 3 zuby sú vonku a teraz už musím len čakať na to, dokedy sa to zahojí. Urobili ma tu ešte v Piešťanoch večer. Neviem, nejak by som sa k tomu nevyjadroval a je to dobré, ako to je. Zazlievaš to Peťovi Bartošovi? Nebol to asi úmysel, ale ospravedlnil sa ti? Ospravedlnil sa mi, písal mi aj po zápase. Ja myslím, že to určite úmysel nebol. Teda ja si to nepamätám, lebo vôbec neviem, ako sa to stalo. Ale ak to nebol úmysel, tak nemám mu čo zazlievať. Je to šport, je to hokej a takéto veci sa stávajú. Je to škoda, že sa to stalo posledný zápas nejakých 9 minút do konca. Zas otázne, čo by bolo, keby sa to stalo skôr, tak by som asi nehral. Takto som si prakticky tú sériu odohral celú, ale je to škoda, no ale tak na tom sa už treba len pozasmiať a ísť ďalej. A čo sa týka samotnej série s Košicami, mohol by si nám ako kapitán mužstva zhodnotiť, aké máš ty dojmy z toho celé? Tak dojmy. Začiatok bol taký hektický, lebo každý nás prakticky zatracoval. Každý nás bral tak, že to bude jednoznačná záležitosť 4-0 pre Košice. Som rád, že sme sa tu všetci dali dokopy a po takej náročnej sezóne, akú sme absolvovali, že sme ukázali, že ten hokej vieme hrať a že sme tu dobrá partia. A myslím si, že to bolo aj vidieť. 3-krát sme tu vypredali zimák a myslím si, že tu bola aj dobrá atmosféra a to pramenilo v to, že myslím si, že sme hrali dobrý hokej.